Ahoj, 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 ja som Flover, dneska natáčam ďalšie videjko z mojej série. Tentokrát na mojom channeli bude ďalšia súťaž. Ako ste mohli vidieť, ja som natáčal ako blázon od Minecraftu. To bol môj prvý channel, blázon od Minecraftu. Tam mám nejakých 18 odoberateľov a 500 dačo zhliadnutí. Ja som ľuďom pridal informačné video, že toto je nový channel, ale kvôli tomu mám odber, lebo ja som tam robil súťaž, keď mi dáte like a odber, tak máte šancu zapísať sa do losovača. Tentokrát vyhlasujem súťaž o hru Sacred 2, respektíve o gift code tejto hry. Čo budete musieť spraviť, si budete musieť stiahnuť českú verziu a nekrekovať ju, proste si ju stiahnete a ja vám nahodím originálny gift code, vám pošlem a môžete hrať originál po nete. Je to aktivované, akože bolo to aktivované, lebo ja som to skúšal, že to funguje, čiže vy to môžete môžete si to zapnúť ešte raz. Ja som si to vymazal, ja to potom ukážem, že to nemám v kompe, že to mám zmazané, takže CDčko som od toho nemal, obdržal som len gift code, bolo to nepoviem koľko, proste to bolo dobré. Je to výborná hra, ale tentokrát čo budete musieť spraviť je jediná vec, napísať chcem Sacred od Flovera a dať mi odber na môj channel. Ako ste si mohli všimnúť, už prebehli dve súťaže úspešne. Budeme používať Hempro losovač, ktorý mi zostavil, takže myslím si, že problém by byť nemal. Losovať som už pripravil na Sacred 2, už to pripravujem dlho. Ak dosiahneme 30 odoberateľov a po prípade bude 1000 zliadnutí, tak i hneď vyhlasujem víťaza. Ak ešte nebudete 1000 zliadnutí, tak ešte počkám tak týždeň a po 30 odoberateľoch a dám vyhlásenie súťaže, takže síce tu není Minecraft, aj keď sa na to najviac zameriavame, ale teraz už začneme točiť novú hru, Call of Juarez The Cartel, pravdepodobne v nedeľu bude prvý gameplay. Toto by som vám chcel povedať, to je všetko informačné, takže dávajte mi odber a píšte chcem Sacred 2 od Flovera a možno budeš práve ty, kto dostaneš tú hru. Ďakujem za pozornosť a čau.